Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Som v kapitole s celým názvom Národy, jazyky a krajiny. Kupujem arabské noviny. Člen tam nemôžem dať, lebo pasoval by člen N. Pretože slovo arabsky začína na samohlásku. No to som ani nemohol dať, lebo takú možnosť tu nemám. Yunanistan'da güzel bir kumsal var. V Grécku je pekná pláž. Yunanistan to je taký trocha zvláštny názov pre Grécko. Pochádza to od kmeňa Jónov. A na slovíčko Yunanistan, Grécko, mám pripravené video, kde uvidíme okrem iného aj názov ostrova a doslova názov toho ostrova je Žuvačkový ostrov. Benim dedem İranlı. Môj starý otec je Iránčan. Doslova, môj starý otec je z Iránu. Kardeşim Yunan. Môj brat je Grék. Môj súrodenec je Grék. Arab atları çok güzel. Arabské kone sú veľmi pekné. İran'da et yersin. Meso z Iránu ješ. Ty ješ meso v Iráne. İran büyük bir ülke. Irán je veľká krajina. Farsça kolay mı? Je perština ľahká. To sa hovorí v Iráne napríklad. A zaujímavé, že je to indoeurópsky jazyk. Takže podobný ako v Európe. Takže perština je perština ľahká. Yunanca çok zor bir dil. Yunanca. Gréčtina je veľmi ťažký jazyk. Dil je jazyk. Táto pekná mačka je Iránčanka. Bukizel kedy Iránli z Iránu. Onun annesi Arab. Jeho mama je Arabka. Môj súrodenec je Grék. Kardeşim Yunan. Yunanlar Yunanca biliyor. Gréci Yunanlar. Gréčtinu Yunanca vedia. Biliyor. Gréci vedia po grécky, alebo Gréci hovoria po grécky. Tvoj jazyk je pekný, ale ťažký. Sizin diliniz güzel ama zor. Jazyk je dil. V Grécku je pekná pláž. Yunanistan'da, to je všade, Gizel Bir Kumsal. Pláž je Kumsal, takže musí to byť táto veta. Kum je piesok. Gréčtina je veľmi ťažký jazyk. Yunanca çok zor bir dil. Irán je veľká krajina. Irán büyük bir ülke. Ülke je krajina.
Jeho matka je Arabka. Onun annesi Arap. Je perština ľahká? Farsča. Farsča. Kolaj. Kolaj. A opytovacia častica. My. Ešte jedna veta. Spevák vie po arabsky. Tento spevák. Bu. Bu. Şarkıcı. Şarkıcı. Arapça. Arapça. Biliyor. Biliyor. Tento spevák vie po arabsky. Perfektne.